Takže ďakujem Romanovi za výzvu do tejto hry Mirror Pussy. A pivo mám už naliaté, takže sa do toho pustíme. Ste vedeli, že to bolo pol litra? Ďalej vyzývam Juraja Žačka a Števka Munku, nech není sám chalan z triedy, čo to nerobil, túto výzvičku. A tretieho človeka nejako nemám, tak keby dačo dopíšem. Dík.